Prebierka plodov je veľmi dôležitým opatrením v prípade viacerých ovocných druhov, ktoré majú tendenciu tvoriť veľké množstvo plodov a pri ktorých sa prejavuje v dôsledku toho striedavá rodivosť. V zásade prebierku plodov vykonávame pri veľkých druhoch ovocia v období pred začiatkom diferenciácie kvetných pukov, to znamená pri jadrovinách určite pred prvou dekádou mesiaca júna. V rokoch, keď vegetácia prebieha rýchlo, môžeme s prebierkou začať aj skôr, tak je to aj v tomto roku, keď je vegetácia posunutá a plody už sú pomerne veľké, už prebierka mohla byť vykonaná približne pred 2 týždňami. Na jeden plod pri jadrovinách počítame s potrebou 25 až 40 listov, aby sa mohli vyvinúť plody, aby sa mohli vyvinúť nové základy kvetných pukov a aby strom mal aj dostatočnú silu rastu. Je zrejmé, že tento konárik má veľké množstvo plodov a z jednotlivých súkvetí vznikli 3 až 4 plody. Pri hruškách, ktoré sú menej citlivé na striedanie rodivosti ako jablone, je však možné odporučiť tiež prebierku pri takomto stave, pretože hruška má pomerne krehké drevo a v prípade veľkej úrody dochádza k lámaniu konárov. Ručná prebierka plodov je pomerne jednoduchá, môžeme na to využiť len naše prsty, kedy odlamujeme jednotlivé plody, pritom z jedného súkvetia nechávame jeden, maximálne 2 plody, pokiaľ sú plody rozdelené nerovnomerne na strome a vidíme, že na iných konároch je pomerne dostatočný počet listov, tak môžeme ponechať aj 2 plody. Pritom ako prvé odstráňujeme plody, ktoré sú zaostávajúce alebo ktoré sú deformované, vykazujú napadnutie nejakými škodcami alebo chorobami. Môžeme na to veľmi dobre použiť nožnice, čo je aj výhodné, pretože nedochádza v takom prípade k vylamovaniu, neželanému vylamovaniu základov súplodí a vytvárajú sa menšie rany. Zhruba takto je prebierka vykonaná na vzdialenosť nejakých 7-10 cm. Pri tejto kondícii stromu prebierka postačí a plody budú dostatočne veľké. Jablone sú druhom, pri ktorom sa tradične vykonáva prebierka plodov vzhľadom na jeho citlivosť na striedavú rodivosť, pričom medzi odrodami sú aj značné rozdiely. Prebierka takisto ako pri iných druhoch sa vykonáva pred obdobím začiatku diferenciácie kvetných pukov, čo v prípade jablone je zhruba od prvej dekády júna, takže predtým treba vykonať prebierku plodov. Vzhľadom na posun vegetácie v roku 2024 plody sú už pomerne veľké v tomto období, hoci sme v máji. Už takéto plody by mali byť prebraté. Účelom prebierky je ponechať plody, ktoré majú perspektívu dobrého vývoja do obdobia dozrievania, aby vytvorili prvotriedne ovocie. Zároveň uľahčiť stromu, pretože odstraňujeme časť spotrebiteľov, asimilátov a tým pádom ponecháme pre ostatné, ktoré zostanú na strome, k dispozícii viac výživy a takisto aj pre rastúce vegetatívne časti a tvoriace sa kvetné puky. Jadroviny tvoria súkvetia, v rámci ktorých je niekoľko kvetov, 2 až 6 kvetov, prípadne až do 10 kvetov, z ktorých stredný kvet spravidla kvitne prvý a dáva najlepšie vyvinutý plod. Tento kvet nazývame kráľovský a vedľajšie kvety okolo centrálneho kvetu kvitnú o niečo neskôr a pokiaľ necháme vyvíjať všetky plody, tak tie vedľajšie plody sú o niečo menšie. Preto pri prebierke sa orientujeme predovšetkým na tie plody, ktoré môžu naraz veľké, a to sú plody z centrálneho kráľovského kvetu. Druhé kritérium, ktoré nám môže rozhodnúť o tom, či daný plodík ponecháme alebo odstránime, je jeho poškodenie, napadnutie škodcami, prípadne chorobami, ktoré sa môžu už v tomto období prejavovať, niektoré napadajú už v období kvitnutia, spôsobujú treba s požerom takéto stopy. V
na plodoch, prípadne odstráňujeme plody, ktoré sú z nejakého iného dôvodu deformované, napríklad po pôsobení neskorých jarných mrazov môžu sa vytvárať na plodoch chrasty alebo plod sa nerovnomerne vyvíja, takže je potom deformovaný. Takéto plody nepovažujeme za vhodné pre ďalšie ponechanie na strome a odstráňujeme ich preč. Môžeme znova vykonať priamo rukou prebierku, tým, že odštipujeme, tak si podvážime jednotlivé plody. To, čo je poškodené, tak musíme dávať preč. A z jedného súkvetia nechávame jeden plod. Pri letných odrodách môžeme ponechať aj 2 plody, ale pri zimných radšej len jeden plod, pričom vždy vyberáme na odstránenie tie, ktoré sú poškodené, zaostávajú, sú menšie a nechávame teda po jednom plode zo súplodia a tak, aby boli zhruba na vzdialenosť 7 až 10 cm. Pri slabšie rastúcich potníkoch alebo veľmi slaborastúcich potníkoch môžu byť o niečo hustejšie. Pri silne rastúcich potníkoch ponechávame väčšiu vzdialenosť. Takto je konárik po prebratí plodov. Sú na ňom aj dlhé letorasty, ktoré sú zárukou tvorby listovej plochy a plody budú mať dostatočnú výživu. Pri odrodách, ktoré tvoria plody na krátkych stopkách a vzlukoch, tá ručná prebierka môže znamenať nebezpečie, že sa nám budú vylamovať celé súplodia, prípadne vznikajú pomerne veľké rany pri báze ponechaných plodov. V prípade, keď sa to dá, tak naozaj sa javia ako lepšie na prebierku nožnice, kedy sa zamedzuje riziko odstráňovania celých súplodí a vieme naozaj presne vybrať tie plody, ktoré chceme ponechať. Práca je to však pomerne časovo náročná a pokiaľ používame nožnice, tak ešte náročnejšia ako klasická ručná prebierka. Pokiaľ sú podmienky pestovania dobré a nedošlo k poškodeniu kvetných základov alebo mladých plodov neskorým jarným mrazom, aj broskyňa patrí k druhom, na ktorých sa oplatí robiť prebierku plodov. Má totiž tú tendenciu zakladať veľké množstvo plodov a pokiaľ teda naozaj nedošlo k poškodeniu tých plodov na jednotlivých rodivých výhonoch, môže byť podľa dĺžky výhonu 10, 20, niekedy i viac. Takýto počet plodov strom nie je schopný uživiť a zabezpečiť ich vývoj do plnohodnotnej veľkosti, ktorú by sme očakávali. Zároveň dochádza k veľkému vyčerpávaniu stromu. Čiže vhodné je, aby sme zabezpečili vhodný pomer medzi počtom listov a počtom plodov, čo napríklad v prípade tohto konárika zreteľne nie je zabezpečené a tiež ten počet listov na jeden plod by mohol byť až do 40, vtedy by bol ten pomer dobrý. Strom, pokiaľ nezrealizujeme prebierku, má nejakú samoregulačnú schopnosť, čo vidieť aj na tomto konáriku. Niektoré plody sa vyvíjajú, sú veľké a iné už začali zaostávať. Je to z dôvodu toho, že vegetácia v roku 2024 je posunutá smerom dopredu a v tomto období za normálnych okolností by sme vykonávali prebierku. Plody by mali mať veľkosť zhruba väčšieho lieskového orecha, ale vzhľadom na posun vegetácie tie dobre vyvíjajúce sa plody sú podstatne väčšie. Na takýto konárik rodivý, keď pozeráme na jeho listovú plochu, necháme 2, maximálne 3 plody. Pokiaľ by konárik mal dlhé letorasty vyvíjajúce sa, tak by sme mohli ponechať až do 5 plodov. Strom nám už naznačil, že tých plodov je veľa a tie, ktoré zaostávajú menšie, sú pomerne ľahko opadávajú. No a keď sme odstránili tie, ktoré samovolne opadli, zostali nám 4 plody. Aj tak je to počet plodov, ktorý je trošku vysoký na danú kondíciu konárika. Dokonca 5 plodov, máme tu jeden skrytý. Takže odstránime ešte 2 plody a zostanú tu 3 plody. Ideálne je, ak vyvíjajúci sa plod má v blízkosti seba vlastný letorast, ktorý zabezpečí
prísun asimilátov a tiež k sebe priťahuje vodu a živiny, ktoré profitujú, vlastne z ktorých profitujú aj pletiva rastúceho plodu. Takto prejdeme celý strom a zregulujeme násadu. Tu je to v podstate pomerne dobre, okrem jedného plodu, ktorý nemá vlastný letorast. Zostali tu 4 plody a máme tu aj silnejšie letorasty. Problém robí niekedy situácia, keď je kučeravosť broskyň. Aj v tomto prípade na niektorých konárikoch vidíme ešte stále pretrvávajúce letorasty s príznakmi kučeravosti. Ak strom je zasiahnutý silne kučeravosťou, musíme silnejšie o to zredukovať aj počet plodov, keďže sa nevytvára dostatočné množstvo asimilátov. Takže stromy napadnuté kučeravosťou naozaj nemôžu priniesť takú úrodu ako stromy, ktoré sú úplne zdravé. Z toho vyplýva aj potreba venovať pomerne veľkú pozornosť ochrane, aby sme zabezpečili dobrú listovú plochu a dobrú kondíciu stromu. Veľa plodov býva predovšetkým v hornej časti stromu, vyššie nad zemou, pokiaľ boli prízemné mrazy, to poškodenie kvetných základov i plodov je nižšie a je zrejmé, že tu plody sú tak nahlúčené, že hoci je v hornej časti koruny pomerne silný rast a veľká listová plocha sa tam tvorí, nie je to dostatočné na to, aby sa mohli dobre vyvíjať všetky plody, čiže postupujeme rovnako radikálne ako v prípade nižšie postavených konárikov. Takže na jednotlivom rodivom konáriku podľa jeho dĺžky nechávame 2 až 5 plodov, nie viac. Ručná prebierka sa robí tak, že trháme plod v smere rastu, aby sme nevytvárali veľké rany na konáriku. Môžeme použiť aj nožnice, najlepšie sú na to také zberové nožnice, ktoré majú úzke čepele a v takom prípade stačí plod prestrihnúť v spodnej časti a zbytok plodu odpadne. Táto regulácia plodnosti je dôležitá aj kvôli tomu, aby nedochádzalo k lámaniu konárikov v období dozrievania plodu, kedy pomerne rýchlo narastá jeho hmotnosť a keď je tam viac plodov, tak konárik za vetra alebo za daždivého počasia sa môže ľahko zlomiť. Okrem toho, tie plody, ktoré ponecháme v takomto menšom množstve, majú potom šancu dorásť do hmotnosti pri veľkoplodých odrodách broskyň zhruba 200 až 250 gramov.